Takže vás vítam na úvodnej druholigovej tlačovej besede alebo konferencii. Vítam dámy, pánov, novinárov, ale v prvom rade vítam pána primátora, inžiniera Jozefa Gašparíka, trénerov pána Gergeliho Petra a pána Jakuša Petra, kapitána mužstva Maťa Jakubka. Takže chceme sa rozprávať o štyroch takých témach, alebo odprezentovať vám štyri také témy, čiže náš vstup do druholigovej súťaže. Tréneri povedia zmenám v kádri, v systéme a podobne. Pán primátor hneď po mne dostane hlas, povie slova, ktoré asi by sa mali týkať rekonštrukcia plánov s týmto pekným mestským športovým areálom do najbližšieho roka a dlhodobejšie. A otázky je pripravený aj kapitán mužstva a všetci z nás, ktorí sme tu. Ja teraz nie na úvod poviem tri vety. Mali sme za sebou pekného roka pol športového a asi hovorili o tom výsledky víťazstva. Prišla nejaká príprava, prišli aj nejaké prehry s kvalitnejšími supermi, ale ja chcem v prvom rade povedať to, že ten krok dopredu v Dubnici nad Váhom, čo futbal urobil, a ďaka za to patrí hlavne futbalistom a trénerom, ktorí ten mančaft nastavili tak, že zaslúžene postúpil. Ale ja tu mám symbolickú dvanástku a tá patrí pánovi primátorovi a patrí mestu a jemu ako šéfovi za to, že vlastne nám tu vytvoril tie podmienky, dodržal ako chlap to, čo nám slúbil zime a ja ti, Jožko, teraz ako 12. hráčovi, ktorý síce podľa pravidiel na ihrisko nepatrí, ale táto 12 je pre nás kvázi pre teba ako veľká česť a odmena za to, že si tu s nami celý rok a pol bol a že ešte dúfam, že spravíš. Čiže nové dresy, starý primátor s Adidasom do ďalšej sezóny. Takže toľko na úvod. Ani nie, starý, ešte predpôchodkový. Starý. Som nevedel, či tá 12 symbolizuje, takže som rád. Symbolizuje 12. hráča. Čiže budeme toto chápať ako ja volený ľudom. Zastupujem všetkých fanúšikov, ktorí začnú chodiť na futbal vo veľa väčšom počte. Hej? Tak. To bude zavezovať. Takže my to dáme do decentného rámového formátu a do dvoch dní odozdáme na čestné miesto, ktoré určíš na mestskom úrade alebo tam, kde to určíš. Takže toto bolo také úvodné antre a asi pristúpime k tomu radradom. Pán primátor, dávam ti slovo. A dobre, takže ešte raz všetci vítajte, aj kolegovia za stolom. My sa už pozdravili, ale ideme do tej novej sezóny. Ja si myslím, že chlapi majú držať slovo, tak to není na ďakovanie. Ale keď sme sa plantali na predposlednom mieste pred rokom a pol, tak sme povedali, sa treba zachrániť, ale nie o bod, o dva, ale musí to byť v prvej šestke, boli piatý však, tak sme museli plniť slovo 250 000. Umelá tráva, teraz sme deťom urobili ďalší štadión, keď nebudú trénerov poslúchať futbalisti, Maťo, tak máte tam workout, tam vás vyženú na slnku cvičiť, aby ste posilovali. Takže myslím, že sme vytvorili také podmienky, otvorili sme novú tribúnu, starú tribúnu, ale v novom šate, tak. A tie perspektívy sme sa nebavili, vtedy bola potreba zachrániť, hovorili sme cieľ druhá liga, druhú ligu sme splnili a teraz nechceme robiť nejaké zázraky a mal by ten tým, ktorý si to vybudoval, tak on by mal hlavne pôsobiť aj v tej druhej lige, samozrejme, kde je potrebné, nie všetci tie nároky spĺňajú toho vyššieho stupňa, ale to je vec čisto trénerov, to my sa do toho nejak nepcháme. Úloha je čestne obstáť v druhej lige, túto sezónu budeme brať takú zoznamovaciu, aby sme neboli v strese, aby sme boli niekde v strede a aby si zvykli na to, že im to bude málo druhá liga perspektívne za nejaké roky a budú potrebovať naši sokoli vzlietnúť ešte trochu vyššie. No, u nás to bude to, že musíme vyhrať voľby, lebo
Ináč to tu nebude nikto financovať, to je ten problém zásadný z tých, čo tam kandidujú a dúfam, že sa nám to spoločne podarí. A nie je podstatné, či pôjdeme až tam vyššie, lebo sú to ďalšie nároky finančné, ale myslím si, že sme urobili v meste Dubnica nad Váhom to, že sme zastabilizovali futbal, hokej, ďalšie športy a treba v týchto intenciách ísť dopredu, byť hrdý na farby Dubnice nad Váhom, futbalového klubu a vzorne reprezentovať naše mesto, mesto športu, ak máme na všetkých transparentoch. Ďakujem vám. No, takže ja si zhrniem tak v skratke, ďakujem aj ja, v skratke zhrniem, mali sme krátku prestávku, ale tým, že tá intenzita tréningová bola dobrá, alebo myslíme si, že bola dobrá aj počas sezóny, takže v Poprade 21.19. uvidíme, ako sme sa pripravili. Máme tri také tézy a my chceme nielen pľuť v pokojných vodách, plachetnice zase potrebujú vietor, ale je fráza pekná z hľadiska spokojnosti, ale u mňa a u nás v týme aj v meste to bude o tom, že spokojný musí byť divák na tomto štadióne. A keď bude odchádzať odtiaľto aj po remizovom alebo prehratom zápase, kde hráči budú so zelenými trenkami od travy a bude ten divák spokojný, to bude pre nás pre všetky odmena. To je taká prvá téza. My sa nechceme poučiť z chýb alebo podobne. V tomto týme a v tomto klube to bude fungovať tak, že my chceme odstraňovať tie chyby. A pretože robíme s mladými futbalistami a dodržali sme všetci, ako tu sedíme, to, čo sme rok hlásali, že neprídu sem žiadny drahý alebo skúsení futbalisti, že to otvoríme a skúsime s tými, ktorí si ten postup vybojovali. Máme tu veľmi málo zmien a to sme dodržali. Uvidíme, či tieto veľkohubé vyhlásenia, ktoré tu teraz som znova oprášil, ako to bude fungovať, ale veríme tým chlapcom. A tak, ako som pred týždňom povedal, že nevieme, kde je ich strop, čiže bolo by veľmi nefér voči ním, aby sme ich triedili teraz, keď nevieme a neskúsili to ešte. A tretie je to o tom, že chceme tu doniesť späť do športu hrdosť a srdce k mestu, ku klubu a k tomu, kde sa od malička tí ľudia a od tých chlapcov starajú. Takže na tomto chceme na týchto troch veciach postaviť fungovanie v druhej lige. Netvrdím, že to vyjde alebo nevyjde, alebo že budeme šiesti, ale znova, keď budeme za tiarou zostupu, aby sme povedali, že sme spravili preto všetko a hlavne tých divákov aspoň začneme tým, aby tu 1000 začalo chodiť. Aby sme možno hneď v prvom zápase porazili Slovan s ich počtom, to budú naše prvé víťazstva. Isto prídu aj bodové víťazstva, isto sa to naučíme robiť a máme na to porok, aby sme to skúsili s týmito, čo sú tu. Toľko asi k tým zmenám povedia tréneri. Týmto im asi odozdám slovo a potom odozdám slovo asi vám, aby ste ich zasypali tými otázkami alebo spoločne. Tak ja poviem hlavne o tej športovej stránke. Bolo povedané vlastne hráči, ktorí vlastne ten postup vybojovali, väčšina tu vlastne ostane. Alebo prakticky zatiaľ tu ostávajú všetci, takže káder máme 22 členný plus traja brankári. Čo sa týka nových hráčov, prišiel Nečas, prišiel Raimund Mikuš. A čo sa týka prosím? A chlapci z 19. Takže to je asi to je všetko vlastne, čo ja môžem povedať. Vlastne tak, jak sme povedali, že hráči, ktorí to vybojovali, tak tu ostávajú, tak to sme zatiaľ to plníme. Takže uvidíme, ako odštartujeme, ako vystrelíme a podľa toho sa zariadíme a podľa toho budeme robiť nasledujúce alebo ďalšie kroky, takže z mojej strany toľko a
uvidíme, ako vystrelíme. Začiatok je dôležitý, alebo každý začiatok, každý súťaž je dôležitý, takže je potrebné, aby sme dobre odštartovali. To je z mojej strany asi všetko, čo môžem povedať. Ale v konečnom rezultáte je Konček dobrý, hej? Ale jasné. Rozhodujúce. Áno, to je pravda. Ale tak na uživenie. Jasné. Myslím si, že poznáte ma viacerí, alebo poznáte ma všetci, takže čo sa týka zmeny, ktorá došla ktorej došlo v realizačnom tíme, bolo to vynútené splnením všetkých licenčných podmienok a my ako seriózny klub chceme splniť všetky licenčné podmienky, tak ako to predpisuje licenčný systém Slovenského futbalového zväzu. My sme si s Petrom kompetencie rozdeli, ako on povedal, on má na starosti športovú časť, ja mám na starosti licenčné veci, technické veci, technické zabezpečenie mužstva, doplnenie kádra, to je moja ako zásadná priorita, alebo to sú moje priority. S tým, že my spolu komunikujeme už dlhší čas, spolu sme už dvakrát trénovali, naposledy to bolo v Moravciach, predtým to bolo ešte v Dubnici v druhej lige. On si ma vybral za spolupracovníka, takže hovorím, kompetencie pri zápasoch budú jasné. Ja mu budem slúžiť ako poradca alebo ako konzultant s tým, že hlavné slovo, čo sa týka zostavy tréningového procesu, je plne v jeho kompetencii. Ja mám nejaké skúsenosti s tým, že som dlhé roky pôsobil aj pri Grigovi, Jankechovi a pri ďalších skúsených tréneroch pôsobil som nejakých 6 sezón v prvej líge aj sám, takže ja mu radšej skúsenosti odovzdám, pokiaľ bude ich akceptovať. A ja hovorím, máme spolu dobrý vzťah, dobre spolu komunikujeme, takže on je mladší, takže on si nechá poradiť. Ale hovorím, konečné slovo, čo sa týka zostavy a tréningového procesu, je na ňom. Takže, aby som vysvetlil, prečo táto zmena alebo nie zmena, aby sme tieto veci, aby vám boli od začiatku jasné. To je z mojej strany všetko. Dobre, my asi necháme priestor teraz vám a potom v tej druhej časti skúsime niečo o mládeži a o tých plánoch, čo sa týka akadémie, lebo veľa vecí sa pohlo ďalej, takže nech sa páči. Je priestor na vaše otázky k amústvu a k tomuto fungovaniu. Najprv tým odporom sa chcem spýtať, zoznam máte 25 hráčov, Jan Váško, čo je s ním? Ten tam nefiguruje. Povieš ty, alebo? Jan Váško sa s niektorými vecami nevedel stotožniť. S tým, že my sme boli v jarnej časti sklamaný jeho výkonnosťou a jednoducho sme sa nedohodli na ďalšej spolupráci a je záujem z niekoľkých klubov o jeho služby. Počítame, že v priebehu tohto týždňa by sa malo vyriešiť, kde bude pokračovať ďalej formou hosťovania, pretože on má v klube platnú profesionálnu zmluvu, takže hráč Váško je hráč pod profesionálnou zmluvou do 30.6.2019, takže dnes je to klasické konanie hľadiska hosťovania alebo prestupu podobne, takže on má ešte na rok platnú zmluvu z FK Dubnica nad Váhom. S tým, že minimálne v jesenej časti s tým nepočítame, pokiaľ sa niekde presadí tak, že alebo dostane ponuku, ktorá osloví jeho, osloví nás, tak nikto mu nebude brániť v odchode a pokiaľ sa presadí tak, že bude niekde patriť znova k hráčom taký, ako bol, keď tie góly dával a pracoval na sebe tak, ako pracoval, neviem, v priebehu minulého roka, tak nikde nenapísané sa v zime nemôže vrátiť naspäť. Na Matej vynikajúca, minulý sezónu si mal vynikajúci dorastencov, kádry Ačka sú vlastne dvoja knižka a Bartoš, ktorí vlastne vyborovali tam aj verné časti. A čo ostatní, taký akože majú šancu sa tam dostať do toho kádra? Nie, sú tam len dvaja. Je tam Nomilner, je tam Levaj a je tam ešte Klemes, takže sú tam piati. Oni splnili výkonnostné parametre.
S tým, že ako tu už bolo spomínané, pracujeme už dlhšiu dobu na projekte regionálnej futbalovej akadémie. Potrebujeme ešte podoťahovať v priebehu najbližších týždňov nejaké legislatívne veci. Sme v rokovaní s viacerými klubmi, uvidíme, s ktorými tá dohoda nakoniec bude, ako by som povedal, úspešná. Predbežne sme dohodnutí s Belušou, kde aj za nášho prispenia išiel trénovať tréner Kramlí, ktorý takisto pochádza z našich zdrojov, a väčšina tých chlapcov, ktorí skončili v tej 19-ke, sa presunula tam. S tým, že ešte sme dotiahli spoluprácu s Novým Mestom v rámci dohody o striedavom štarte hráčov, čiže ľudovo povedané, Nové Mesto nám bude robiť farmu, takže hráči, ktorí nezasiahnu do druhej ligy, môžu pôsobiť na striedavom štarte v Novom Meste. My splníme všetky veci, ako sú uložené v súťažnom poriadku, takže verím tomu, že tá spolupráca s tým Novým Mestom bude fungovať. Hovorím, robili sme to hlavne kvôli tým mladým hráčom, ktorí ostanú v kádri, preto ten káder aj širší, aby tí hráči naberali skúsenosti, a uvidíme, ako sa dokážu presadiť v tretej lige. Takže máme tu talentovaných brankárov, ktorí hlavne potrebujú chytať, takže hovorím, je to jednorobené všetko tak, aby tí naši mládežníci, ktorí nám vyjdú z 19, aby mali ďalej pokračovať, aby naberali tie skúsenosti, pretože mužský futbal je niečo iné ako mládežnícky futbal. Vyrazí takú cestu, že tých vlastných odchovancov, a pred tým rokom a pol som sa pýtal takú jednu vec, že vy tu máte kopu Dubničanov odchovancov, čo hrajú aj vyššie súťaže, a sa tak povedal, že možno, že by aj niekedy prišli Dubnici pomôcť, ale musí byť Dubnica vo vyššej lige. V podstate Dubnica už je vo vyššej lige, ale akože nikto z tých bývalých sa to neobjavil, že čo by taký problém, ale proste niekoho neoslovo. Neviem, kto je vo vyššej súťaži, no, kde bol odchovancov. Konkrétne. Tí, ktorí splnili naše predstavy, boli výkonnostne správne na tom, mali tréningovo aspoň pod túto úroveň, tých sme oslovili. My sme nehľadali hráčov, či tu boli a boli vo vyššej súťaže, ale podľa postov, kde sme potrebovali vyriešiť my ten stav. Tým novým posílam alebo podobne, už som povedal vetu a tá znela, že skúsime, alebo teda nebudeme nič skúšať, my vieme, čo chceme robiť. Budeme hrať s tými hráčmi, ktorí mali najväčšiu zásluhu. Odchádza jeden, prichádzajú traja. A k tomu asi povedia tréneri, ale odpoveď, Jozef, na tvoju otázku je, že ani poprvé nemali oni záujem, a my sme oslovili len tých, ktorí nám riešili ten deficit a ten problém momentálne v kádri, ktorý máme, takže ak stačí takáto odpoveď. Keď prestupové obdobie je dlhé, trvá do septembra, do 30. Do 6. septembra je prestupový termín pre profesionálov. Do 30. amatéra, takže toto nezatvárajme, nezavrú to isto ani Slovane v Trnave, ani vo veľkých baštách futbalových, takže my sa budeme správať takisto. Nebudem odháňať odtiaľto žiadneho futbalistu. Len musí pasovať koncepčne. Futbalista nikdy sa nenaučí hrať futbal na lavičke. Musí hrávať, a to je to, čo povedal Peter, aj Beluša, aj Nové Mesto, aj iní partneri, ktorými ideme do akadémie regionálnej a do farmy. Je to postavené tak, aby minimálne každý víkend a každé súťažné kolo odohrali všetci aspoň 60-70 minút. Toto my chápeme tak futbal, aby bol futbal na ihrisku a z loptov, nie na lavičke a v rozlišováku. To je celé. A bolo niektorých vašich hráčov záujem aj z vyšších súťaží po ukončenej minulej sezóne? Treba to Maťo, odpovie asi sám, keď je to otázka na Maťa, ale samozrejme boli dopity. Boli aj nejaké testovania, alebo teda skúšky, ale tí hráči sa rozhodli zostať buď tu, alebo im neponúkli také podmienky, ktoré by ich presvedčili. Maťo, máš slovo, ty. Osobne som evidoval záujem aj z iných líg, ale po
uvážení som sa rozhodol, že chcem ostať v Dubnici. Mali sme dobrú sezónu a chceme na to nadviazať a chcem byť súčasťou tohto tímu. A chceme, aby sa tie výsledky odzgadlili aj v druhej lige. Takže toto je moje rozhodnutie a ja som tu rád, čiže nemám teraz čo meniť. Takže toľko všetko asi. Ešte na Petránu a Karpovskáku, do toho som sa to už pýtal, že vlastne prvý zápas máte pod umelým osvetlením. Brtia Ručina možno okrem máte pod osvetlením iný hrovaný a tam tieto prípravky. Že ako sa vlastne pripravujete na takúto alternatívu? Taký aj neskorý zápas, že 15:00 to sa... Pripravíme sa tak, že aj vo štvrtok nedáme v čase zápasu tréning, ale dáme o 18:00 a ja si myslím, že to nebol len Maťo, aj Častulný hral už pod umelým osvetlením, aj Švec hral pod umelým osvetlením. Aj Beňo. Aj Beňo, aj Mikuš, takže s týmto ja si myslím, že, alebo verím v to, že s týmto nebude problém. Necháme svietiť na nočných stolíkov lampu do 10:00 večera, pripravíme sa takto na poprát. Keď splňajú licenčné podmienky, tak tam budú mať toľko luxov, že im to nikomu nebude vadiť. Tak. A teraz dávate akože do... Viac sa tie peniaze dajú dať do mládeže, do iných vecí, ako sa hrať za každú cenu na umelé osvetlenie. Umelé osvetlenie je veľký, veľmi zlý systém. Sme si predali distribučné siete, všetko, tak máte, nie za to svetlo platíte, ktoré sa presvieti, ale za paušál, ktorý je inštalovaný výkon a tak ďalej. Čiže peniaze idú do vzduchu a paraziti, ktorým sme sprivatizovali tieto veci, na tom zarábajú, tak sme im ukázali, že pre nás sú dôležitejší naši športovci, deti, ale keď to bude nevyhnutné, tak budeme rokovať ešte po určitých výnimkách. Určite, ak chceme hrať moderne, európsky a tak ďalej, tak by sa mali tieto veľké koncerny, ktorí sa tu naozaj parazitia v tomto štáte, tak by mali na podporu športu urobiť to, aby neboli tie tarify takto postavené. Mal by byť za presvietenú elektrinu. My sme si postavili umelé osvetlenie, vrazili sme do toho veľké peniaze a takisto nám je to ľúto, že to nevieme využívať. Ale to je produkt našej divokej privatizácie, tak máme k tomu svoj názor. Hej? Radšej do detí, radšej do športu. Primátor povedal všetko, ja ho len doplním. Ak by to malo pomôcť aj tomu, že tí ľudia tu budú, my máme odstupom času alebo do pol roka, do roka. Povinnosť vyriešiť to, aby sme to hlavne dali do poriadku, to osvetlenie a dali ho pod revíziu, ako má byť. Prerobili ho tak, aby bolo úsporné a nebolo to aj kúrenie zároveň s osvetlením. A hlavne to, čo som chcel povedať, ak to priláka o 500 divákov vyššie v tom čase, tak nás to presvedčí a skúsime nájsť toho sponzora a nájdeme, aby sme to riešili, ale úplne sa stotožňujem ja aj klub s pánom primátorom, lebo v našom ponímaní a dnes je to 25 000 eur ročne a to je parádny peniaz, aby sme ho dali radšej deťom ako do elektriky. To je celé. Odpoveď. Páni? Možno by sme mali niečo povedať do tej rekonštrukcie štadiónu, áno. Zatiaľ sme si urobili taký predbežný rozpočet, čo nám celkom nestačí, lebo ďakujeme aj za to málo, čo dal futbalový zväz. Sami sme dali 500 000 k tomu, čiže dokopy 1,250. Máme to v hlavách premyslené, aby sme do roka to urobili, možno aj skôr, ale nechceme, nikdy si nedávame, dávame si dobré miety, ale vnútorne. Lebo potom ma všetci pokritizujú. Chceli by sme prvú časť rekonštrukcií dorobiť do toho 14.9., keď to bude etapové mesto okolo Slovenska. Takže niektoré časti musíme zosúľadiť s týmito vecami. A etapové mesto bude prebírať tie tri profesionálne týmy, Bahrajn,
Quickstep. A Quickstep. Takže prvý raz a bude to zás na počas tradície tohto štadióna, to bolo 5 krát do jazd pretekov mieru. Boli tu majstrovstvá Česká, Slovenská, kde vyhral Peter Sagan pred 5 rokmi. Takže bol dojazd na štadióne, tu bola zábava, tu bolo 6 okruhov, tak sme aj takú zvláštnu výnimku dostali, že môžeme otočiť cez štadión dvakrát, aby ľudia mali naozaj zábavu. A my ako z hľadiska futbalového sa podriadíme v tej výstavbe ako toho štadiónu tomu, zakonštruujeme bránu, všetko, ale my to máme relatívne v rukách. Takže je len otázka, aby sme do 14.9. atentát na primátora. No skúsme do 14.9., aby sme naozaj si pripravili týždeň predtým, urobili si trochu pauzu, vydýchli a toto zvládli. Takže máme aj tie preteky pripravené okrem jednej cesty, ale tam už sú nešťastní, že nám ho neurobili tak, ako som kázal, tak uvidíme, ako to dopadne, ale myslím si, že dobre. Takže pozývame aj na tieto podujatia a tie etapy, ak nestihneme tento rok, pôjdeme, nová tribúna sa teraz rekonštruovať, už sa niečo robí, pôjdeme na prepojenie tribún sem a ten cieľ je kapacita 4,5 tisíca ľudí, tretia kategória, UEFI, aby sme to vedeli privítať v budúcnosti aj 19-ky, 21-ky v rámci UEFI. A to je vlastne pozvánka našim deťom, aby oni verili, že sa dá dostať z Dubnice nad Váhom, tak ako bola kedy, keď hrala Extraligu najdlhšie z celého Považia stredného, že mali v každej reprezentácie dvoch, troch reprezentantov Slovenska, tak aby tieto decká, ktoré teraz majú podmienky vytvorené, akadémia, keď sa dorobí regionálna, aby ten regióny boli tiež pyšné, takisto som bol teraz Partizánskym v Otrokoviciach, takisto sú tie myšlienky nadšení. A snažíme sa aj tú symbiózu medzi primátormi a tým vplyvom urobiť, aby tá akadémia regionálna išla. A to by mal byť taký cieľ, aby všetci pochopili, že Dubnica nad Váhom nechce parazitiť na tých, ktorí sú o ligu nižšie, ale chce byť v symbióze, aby nás tí ešte väčší, ktorí naozaj nepomáhajú výchove a skôr kradnú talenty, tak aby sme im ukázali, že sa to dá robiť aj poctivejšie. Ako operáciou? Ja doplním vlastne nejaké podmienky, ktoré dal na nás zväz a ako to funguje, ale hlavné je, že znova primátor a mesto dalo veľmi dobrú pomocnú ruku a prispelo k dohode so Slovenským futbalovým zväzom aj s ministerstvom ohľadne tej dotácie a ak ste si všimli, my za plnej prevádzky sme schopní ten štadión rekonštruovať. Teda dnes, ak sú otázky typu, že či to budeme hrať na inom ihrisku alebo podobne, je to pripravené tie etapy tak, že dodržíme všetky podujatia, ako povedal Jozef, ktoré sú významné podujatia športového charakteru, čiže nie len ten dojazd, ale aj atletické mítingy detí a prebory okresné, krajské a celoslovenské. Čiže to nás trochu obmedzuje, ale prvá etapa je za nami, ani si ho nikto nevšimol a sme radi, že nám tam odozdal šéf zväzu pohár a medaile s postupom do druhej ligy. Druhú etapu dokončíme do skončenia súťažnej jesene, čiže to je tá po našom nová alebo južná tribúna. Cez futbalovú prestávku zrekonštruujeme šatne hráčov a túto administratívnu budovu, v ktorej sedíte a pripravíme výstavbu týchto oblúkov tak, aby to vôbec neovplyvnilo chod futbalového života ani celošportového, cyklistického, atletického a budú tu nejaké obmedzenia samozrejme pre divákov, ale všetko riešiteľné a bez nejakých veľkých obmedzení. Dnes sme v štádiu certifikácie štadióna, lebo už sú trošku iné normy ako v roku, kedy hrala Dubnica najvyššiu súťaž alebo druhú slovenskú súťaž. Tie sme všetky splnili, alebo už sú tam len maličkosti, ktoré do prvého zápasu domáceho, čo je 28.7. Lokomotíva Košice, splníme tak, aby tu druhá liga bez problémov
hľadiska legislatívy certifikácie mohol hrať. Neviem, ako to bude po športovej stránke, ale za to sú zodpovední tí páni v strede. Či to bude bez problémov alebo s problémami. Hrajme futbal, aby sme sa pri ňom aj smiali, aby sa chodili zabávať na ihrisko ľudia. Toto keď vypustíme z hlavy, tak to robíme zle a nebude to fungovať. Viem, čo si sa tej hovorí o tej mládeži, lebo máme takú otázku, sa týka toho dorastu, že kedy sa, alebo čo chýba Dubnici k tomu, aby sa konečne mohla dostať do prvej ligy. Teraz ste vyhrali druhú ligu, čo tam vlastne, štadión máte, trénerov máte, umelú trávu máte, vyhrali ste ligu, čo tam... Výborná otázka, hneď sme takto plynulo, profesionálne prešli do tej témy. Je to veľmi jednoduché. Útvar talentovanej mládeže, a ten mal za podmienku mať amužstvo v prvej alebo v druhej lige. To sme nesplňali a to bola zásadná podmienka, prečo sme licenčný systém nemohli naplniť. Dnes máme všetko, ale zase je rok roboty pred nami, aby sme znova vyhrali. Kto to postrehol, tak my sme kvázi boli lídri nielen v amužstve, ale vyhrali sme vlastne aj v staršom, aj mladšom doraste druhú ligu Západ. Pripravuje sa tam nejaká reorganizácia, prihlásilo sa 20 mužstiev. Ten model bude úplne iný ako minulý rok, lebo sa hrá na dve skupiny, párny, nepárny. Prví piati v skupine sú jasne postupujúci a budú a rozdajú si to na jar o to prvé miesto a tí spodní sa pobijú o tí 4 zastupujúce, alebo teda o tí miesta záchrany. Ale odpoveď na tú otázku je, že nesplňali sme to kritérium. Futbalový zväz má v tom jasné pravidla, takže my sme ich nesplňali a nespravili sa žiadne ústupky. Postupili mužstva, ktoré boli z iných krajov a my sa o to pokúsime znova tento rok, ale už budeme splňať tak, ako ty hovoríš, Jozef. Infraštruktúrne kritériá, licencie trénerov a hlavne to, že A mužstvo je už v druhej lige, čo bolo jedno z najkľúčovejších kritérií. Peter, chceš tomu niečo? Ešte tam jedno kritérium, ktoré keďže sa urobili v dorastenecké lige akadémie, futbalové akadémie Slovenského futbalového zväzu, kde sú, kde my spĺňame, ako bolo správne povedané, športové, infraštruktúrne a všetky ďalšie kritériá. Ale keďže nemáme štatút UTM, sme nemohli postúpiť. To bolo jedna z podmienok. Bola účasť mužov v druhej lige alebo v prvej lige. Túto podmienku splňame. Ale na to, aby sme sa dostali do akadémie a hrali o postup do dorasteneckej ligy, potrebujeme splňať ešte kritérium, že budeme mať štatút UTM. Takže to je ďalšia práca pre pána prezidenta, pre pána primátora, aby k tomu dopomohli, aby sme ten štatút mali, aby sme na rok mohli postúpiť. Každý sa na to pýtal, prečo nie, prečo áno a je to táto podmienka, ale my sme napriek tomu zagratulovali poctivý 17. dostal pohár, hej, tu všetko medaile dostali, 19. sme takisto poďakovali a všetci sú takí nešťastní, že toto jedno na tú kutenku chýba a nechýba UTM-ka nielen kvôli názvu, ale kvôli peniazom, ktoré k nej prichádzajú, aby sa pričlenili aj s tým peniazom, ktoré dáva mesto, aby sme naozaj mali tie podmienky na vyššej úrovni, aby sme mohli ešte ďalej sa pobiť s tými lepšími alebo vyššie postavení. Lebo čo sa týka... S tými najlepší. Lebo čo sa týka športovej stránky, ja keď tomu môžem niečo doplniť, reprezentanti ako Kucka hral celý život druhú dorasteneckú ligu a hrával v AC Milano. Mišo Hanek, ktorý končil v Dubnici v dorasteneckom veku, hral druhú ligu. Paolo Straka končil v dorasteneckom veku, hral druhú ligu. Jeden hrával v Antalyspor, druhý hrával v Rusku a dotiahol to Mišo Hanek až do reprezentácie. Takže nie je to vždy o tom, že hráte dorasteneckú ligu, je to o tréningovom procese, je to o vytvorení podmienok. A podmienky tu máme vytvorené výborné, trénerov tu máme dobrých, takže nič nebraní tým hráčom ani, aby odtiaľto odchádzali za lepším, keď si myslia, že urobia dobre. Je to ich problém, hlavne rodičov niektorých, ale hovorím, my tu tie podmienky máme vytvorené. Dá sa povedať teraz tým, že je urobené aj to ihrisko, aj ďalšie veci, je vymedená umelá tráva. Máme tu porovnateľné podmienky so Žilinou a s ostatnými klubmi. Hovorím, trénerov tu máme s najvyššími kvalifikáciami, s prolicenciami troch. Ďalší splňajú predpoklady alebo parametre, ako sú nastavené v akadémiách a v UTM-kách, takže
znova je to len o ochote a o tréningovom procese, ako budú trénovať. Hovorím, máme teraz v kádri 5 hráčov, ďalší sú v Beluši a hovorím, ja som presvedčený o tom, že v priebehu 2 rokov z týchto chlapcov, ktorí vyšli z 19, minimálne 4 budú hrať v základnej zostave tu. To je naše víťazstvo, že ten doraz síce nepostúpil, vyhral súťaž, ale z tej súpiske vidíte ten úspech. To je naše víťazstvo. Takže už dnes 4 tí chlapci dostali šancu, alebo teda fungujú v A-kádri. Ešte na otázka, ako asi pre teba ako prezidenta, koľko vlastne tých mládežníkov, ktorá tam je od 19 až po tých najmužších, koľko ide, z koľko dní jede do nové sezóny? Asi tak približne, ak sa to dá povedať, nejaké číselko. Od 400 do 450. No tým, že sme vlastne, my mali aj 16-ku, 18-ku tento rok, to tak nebude, lebo sme to spojili aj s Novou Dubnicou, ale registrovaných členov vám isto na oficiálnej správe dám. Teraz ešte posledné týždne sa robia nejaké hosťovania, prestupy, podobne, ale pohybovali sme sa okolo 420 členov. Niektorí pribudli, prípravky máme úplne super, to tá zbaví. Zaviedli sme pravidlo, že prípravka trénuje na hlavnom ihrisku nikde inde, až do zimného mesiaca tí rodičia sem začali s chuťou voziť. Tí deti musíme doriešiť a to je v tej poslednej etape na budúci rok parkovanie a nejaký systém, lebo to sa nám trošku tu nepáči. To vyriešime aj s projektantom, ako to tu bude fungovať aj z hľadiska parkovania, aby sme to zjednodušili aj pre tých najmenších detí a opačne. To som možno nepovedal, tak náväznosti na celé fungovanie klubu už dnes uvažujeme a objednali sme aj turniketový systém taký, ktorý je spojený s klubovými kartami, s bonifikáciou tých kariet, budú sa dávať použiť aj na iné veci, po dohode s mestom aj na kultúrne akcie, iné športové akcie a tieto veci, tak aby to fungovalo. Nevadí, že sme v druhom slede za prvou ligou, ale v tomto chceme byť OK a chceme toto doriešiť s tým, že postavíme moderný štadión aj s modernými službami. Futbal nie je jediný šport v tomto meste. Dubnica nadávame mesto športu a my chceme sa dohodnúť a fungovať aj s inými odvetviami športu, nechceme byť tu my jediní, o ktorých sa hovorí. Toto dnes chceme, aby tí decka odišli spoza televízora a počítača aspoň na tí 2-3 hodiny von športovať. To by mala byť taká tá prvá zásada, keď už hovoríme o mládeži a o deťoch. Keď hovoríme o výsledkoch a to dnes, tak Dubnica nadváhou mesto športu, tak Dubnica vo finančnom vás ohodnotení za minulý rok bola z 2930 miest za obci na prvom, druhom mieste, áno. Takže preto aj investujeme do športu a preto by sme aj chceli, aby každý bol hrdý na tú Dubnicu nad váhom v tomto smere. Čiže ciele máme perspektívne vyššie, len musíme vytvoriť jednu veľkú rodinu. Prvé športovcov, potom aj s fanúšikmi s mestom, lebo tu sú často rôzne šumy, spochybňovatelia a tak ďalej. Keď sa padalo z tej extralígy, tak ľudia prestali chodiť postupne a teraz ich musíme znovu vytiahnuť. Takže prvé deti, druhé športové výsledky a tie sú kvôli fanúšikom. Takže myslím si, že si zaslúžime ako mesto mať aj tú tenku aj ďalej ísť dopredu. Dobre, ešte nejaké otázky? Ja vám poďakujem za účasť. Nevkladajte nám do úst niečo, čo sme nepovedali, ak niečo bolo nezrozumiteľné, tak to radi zodpovieme cez mail alebo doplníme. Ja ďakujem všetkým za účasť aj na tejto strane stola, trénerov a kapitána pošlem na tréningovú jednotku, lebo z toho sme my živí. A tým pádom končím túto tlačovú besedu. Ďakujem vám.